Hráte o 20 eur, čiže momentálne ten, kto nám v tejto chvíli zatelefonuje, tak získava garantovanú výhru 20 eur a uvidíme, že kto získa takúto garantovanú výhru a uvidíme, že kto nám aj prezradí správnu odpoveď, čiže kto nám prezradí meno a priezvisko tohto známeho slovenského moderátora, zabávača, v podstate aj herca, človeka, ktorého poznáte z televíznych obrazoviek, poznáte ho z nových časopisov, z bulváru. Jednoducho vieme o ňom, vieme, kto to je, vieme, aké má meno a vieme, aké má aj priezvisko. Ocenila by som naozaj niekoho z vás, veľmi vás ocením, a to garantovanou výhrou 20 eur, ak prezradíte správnu odpoveď, ak prezradíte, ako sa volá. Čiže v tejto chvíli by bolo celkom ideálne a najideálnejšie, ak by ste už zavolali a objasnili nám správnu odpoveď, pretože nie preto, že my to nevieme, ale práve preto, že vy to viete a chcete nám to povedať, že je to tak. Takže nám to povedzte a potom môžete si vziať toľko peňazí, koľko budete chcieť, čiže tých 20 eur. Ja si myslím, že 20 eur sa oplatí získať a vyhrať, pretože získavate ich za krátky čas. A dobrý deň, s kým už hovoríme v tejto chvíli? Barboris Jaroslav. Pán Jaroslav, aká je správna odpoveď? Juraj Mokrý. Juraj Mokrý, áno, presne tak, je to správna odpoveď a vy ste v tejto chvíli vyhrali 20 eur, srdečne blahoželáme. A Juraja Mokrého teraz vymeníme za niekoho iného. A dáme si samozrejme ďalšiu úlohu, pretože máme ešte dosť času, ktorý nám ostáva do konca dnešného vysielania, a na obrázku tentokrát máme, herca, režiséra, človeka, ktorého poznáte a celkovo je to známa tvár. No a poďme si dať hneď prvú prémiu, 450 eur, pribudne k tomu časomiera a budeme rozmýšľať nad tým, že že sme si to tam dali na na tieto vaše obrazovky doma, keď sa tak teraz sledujete, pozeráte a rozmýšľate, že ak toto asi tak je. Ja si myslím, že opäť ďalšia známa tvár, ďalšia známa osobnosť, ktorú ľudia poznajú. Vy ho poznáte ho pravidelne, ho máte možnosť vidieť teraz v súčasnosti každý piatok tiež v tanečnej súťaži Let's Dance, to som tu už nespomínala, ale Let's Dance poznáte, pretože už Let's Dance na Slovensku ste mali možnosť vidieť viackrát, niekoľko sérií, toto je jedna z ďalších a on pravidelne v každej jednej sérii sedí v porote a má tu možnosť hodnotiť tanečníkov, ako tancujú, a samozrejme väčšinou jeho hodnotenia zvyknú byť dosť pozitívne, celkom vtipné, zábavné a dvojzmyselné. Takže porozmýšľajte nad osobou, ktorá sa momentálne nachádza na obrázku, porozmýšľajte nad jeho menom a porozmýšľajte nad jeho priezviskom. Ja si myslím, že a som si istá na takých tých 100%, že niekto z vás viac ako 2 sekundy nebude uvažovať, pretože človek, ak sa na tento obrázok pozrie, tak si hneď uvedomí, že aha, to je ten slovenský režisér, ktorý sedí v Let's Dance v porote a je to presne on. Čiže poznáme ho, hlavne vieme o ňom, že je to režisér. Je síce pravda, že predtým, kým Let's Dance začal, tak sme o ňom až také informácie verejné zase nemali. Vedelo sa o ňom, ale len možno